sa vám podarilo tak rýchlo nazbierať podpisy na registráciu strany? Myslím, že to je to najmenej nazbierať podpisy. Podstatné je, aby ste v ľuďoch vzbudili záujem a dôveru, pretože ľudia v dobe, keď naozaj vládne hlad a neistota, potrebujú sa oprieť o naozajstné sociálne istoty, tzv. Piliere, na ktorých stojí vaše podpisy. Neviem, či... Áno. Prosím. Pán Vsaku. Ako chcete financovať kampaň? Myslím, že finančné prostriedky nie sú tak dôležitou otázkou. Častokrát sa ma pýtajú aj keď sme na rokovaniach alebo na zasadaní, že či samotné financovanie alebo už teda stránka peňazí je tak markantná, ale myslím, že toto nie je až tak predmetom predvolebných udalostí, pretože vieme, denne sa dozvedáme z médií mnohé prírodné katastrofy alebo... Čo si myslíte o otrhnutí športu od štátu? Toto je troška záľudná otázka, nakoľko som športovec už dlhé roky. Určite telovýchova. Telovýchova za posledné roky zažila tak zostupný pád. Myslíte si, že spoločné zasadania slovenskej a maďarskej vlády by pomohli zlepšiť vzájomné vzťahy? To nezávisí na politikoch. Viete, to závisí na ľuďoch samotných, pretože ak máte dobré susedské vzťahy, niečo riešiť, politika vám tie stavy nenabúra. Za posledné kompetencií prezidenta? To by nebol. Ale samozrejme, prezident ako predstaviteľ štátu musí mať svoje kompetencie, ktoré nesmú presahovať isté kompetencie. Prosím. Malo by Slovensko mať plán B pre prípadné vystúpenie z eurozóny? Určite áno, pretože nie každý z nás je stotožnený s tým, či naozaj máme byť členmi eurozóny. Čo sa týka reálnych geografických hraníc, tam myslím, ak by som mohol zažartovať, nehrozí nejaké ohrozenie. Čo otázka manželstva a rodiny? Momentálne som v takom vzťahu, že som pripravený vstúpiť do sňatku, ale nerad by som ešte svoje súkromie prezentoval. Ktorých predstaviteľov z iných európskych krajín považujete za potenciálnych partnerov na užšiu spoluprácu v rámci Európskej únie? Ja by som povedal, že každého, kto sa nejak markantným spôsobom nevyhne nášmu programovému vyhláseniu a je otázkou, vieme nastoliť kompromisy. Pozrite sa, každý z nás má nejaké svoje postavenie. Či už je ľavo orientovaný alebo vpravo. Aj každý z vás tu sedí, buď vľavo alebo vpravo. Otázka je, že z ktorej strany sa na to pozeráme, hej? Vy ste vľavo, vy ste vpravo, ale aj vy na tom ľavu ste vľavo a vy ste v ľavej strane vpravo. A ešte keď sa ma rozdielili, Musíme hrát vždy prím. Musíme hrát vždy prím.